Dobrý deň, Maksim Borisovič. Prosím, povedzte mi, môžem a mám používať balzam Bolotova ako prevenciu proti chorobám a starobe? A kedy mám začať myslieť na svoje zdravie? Dobrý deň. Najdôležitejším problémom, ktorý každého zaujíma, nie je zdravie, ale kondícia, zdravý životný štýl. To znamená, že ľudia, kým neochorejú, si neuvedomujú, že sa na to musia nejako vopred pripraviť. Často vedú nezdravý životný štýl, snažia sa niečo robiť, napríklad chodia lyžovať a podobne. Ale neanalyzujú, čo sa s nimi deje. Keď im začnete vysvetľovať, že od 20 do 50 rokov množstvo vašej vlastnej kyseliny chlorovodíkovej klesne 5 krát. Vo veku 50 rokov sa vraj cítia mladí, no v skutočnosti sa všetky biochemické procesy v ich tele už 5 krát zhoršili. A preto je, samozrejme, určite vhodné počúvať samých seba a myslieť dopredu, než dobiehať neskôr, keď už bude neskoro. Takže pre mladých ľudí, ktorí sa v tomto svete ešte veľmi neorientujú, je stále mimoriadne užitočné regulovať úroveň acidobázickej rovnováhy. Ako to regulovať? Jedzte viac fermentovaných potravín, fermentovaných mliečnych výrobkov, menej týchto syntetických jogurtov a iných nezmyslov. Viac povedzme živých baktérií a živých enzýmov prirodzených. Nenechajte sa zmiasť peknými štítkami. Kontrolovať sa dá podľa zdravotného stavu a jednoduchých biochemických analýz, napríklad podľa pH moču. Ak je pH moču charakteristicky vysoké nad 7, znamená to, že organizmus je alkalizovaný, takže je potrebné ho oxidovať. Druhým faktorom je, že naši mladí ľudia chodia nevyspatí, prechladnutí, póry sú uzavreté, vylučovacie procesy fungujú zle, všetky tieto trosky sa hromadia v tele a ľudia potom ochorejú, cítia sa zle. Keď idú k moru, póry sa otvoria, človek sa spotí, vyplavia sa všetky tieto odporné veci v mori a nasíti lymfu soľami. Tento postup je v našich knihách opísaný ako faraónov kúpeľ. Preto je mimoriadne užitočné v každom veku aspoň raz za 6 mesiacov a lepšie každé 3 mesiace zorganizovať faraónov kúpeľ. Celkovo teda, ak zhrnieme všetko vyššie uvedené, používanie balzamu Bolotova a používanie procedúry faraónov kúpeľ má mimoriadne pozitívny vplyv na život človeka, a to už od veku 35 rokov. A ako hovoria Číňania, ak sa v 30 alebo 35 rokoch nestanete svojím vlastným lekárom, ste hlupák. Preto, ako hovorí Boris Vasilievič, balzam Bolotova je najlepšou investíciou do vášho zdravia. Pretože v nás vytvára správnu acidoalkalickú rovnováhu a tá sa začína v žalúdku. Ak správne naštartujeme žalúdok, potom sa všetko zoradí tak, ako má. Všetky naše systémy sú zladené. Ak to tak nie je, naše systémy nie sú v rovnováhe. To je základ.